Dobrý deň, vítam vás v Weasel News pri dnešnej Dobrý deň. reportáži. Dneska sa tu nachádzame v Galaxy klube, ktorý je ponovom otvorený. Máme tu majiteľa a spolumajiteľa, na ktorých sa opýtame pár otázok ohľadom klubu. Páni, čo hovoríte na nový klub a na ľudí, ktorí sem zatiaľ prišli? No, dobrý, úžasný. Ako skvelé, čakal som ale, že dneska príde viac ľudí, čiže trošku sklamaný, ale dobre. Čo odlišuje Galaxy od ostatných klubov v meste? Asi styl. Súhlasím. Klubu. Aké špeciálne akcie alebo programy plánujete urobiť akože v blízkej budúcnosti? Plánujeme určite spoluprácu s jedným podnikom, ešte neodhalím s ktorým, ale bude to veľké. Je to tak. Vidíte ľudia, máte sa na čo tešiť. Aký štýl hudby budete väčšinou púšťať? Bude to rock, pop, alebo jazz, alebo čo také? No, Podľa toho, co lidi budú chtít. presne. Čiže závisí všetko na ľuďoch. Áno. Aké škály drinkov ponúkate? Ponúkate aj alko, alebo aj nealko? Áno, No, je nealko, je alko. Všechno to máme v celíku, který musíme ešte dať na aplikace, že jo? Viete nám ešte povedať jednu otázečku? Aké boli prípravy na dnešné otvorenie? Složité. no, Museli ste prekonať aj nejaké výzvy, alebo to išlo jak po masielku? tak, ako sa to povie, no, Ak chcete, tak sa môžete ešte predstaviť. Jméno je Miguel Rodriguez. tak moje meno je Ramon Ordonez a som majiteľ tohto klubu. Aspoň, majiteľ. Toto bola reportáž z Weasel News, z Galaxy klubu. Tešíme sa na vás, určite navštívujte podnik, vidíme sa na budúce. Piu! Skledanou. Čau.